H.G. Wells. Muž, ktorý dokázal robiť zázraky. Je otázne, či bol tento muž v rodine nadaný. Ja osobne skôr verím, že to na neho prišlo náhle. Veď ten chlap bol do svojich 30 rokov úplný skeptik, neveril v žiadne zázračné schopnosti. Možno by bolo dobre poznamenať, že bol malý muž, mal hnedé oči, červenkasté kúčery a fúzy stočené nahor a k tomu nejakú tú pehu. Volal sa George McWriter Fotheringay, naozaj priezvisko, od ktorého by človek čakal nejaký zázrak, a pracoval ako úradník pre Gošmonta. Veľmi rád sa hádal s ľuďmi. Avšak práve počas jednej takejto hádky, práve keď popieral možnosť akýchkoľvek zázrakov, prvýkrát objavil svoje mimoriadne schopnosti. Hádka sa odohrala vo výčape u dlhého draka a jeho oponentom bol istý Toddy Beamish, ktorý pána Fotheringaya svojím monotónnym, ale účinným "to hovoríte vy" dohnal až na samý okraj trpezlivosti. Okrem nich dvoch bol v bare aj dosť zaprášený cyklista, potom pán Cox, domáci, a slečna Maybridgeová, barmanka u draka, poctivá a pri sile. Slečna Maybridgeová sa práve otočila chrbtom k pánovi Fotheringayovi a umývala poháre. Ostatní ho sledovali a viac menej sa bavili na tom, aký malý úspech má jeho metóda nepodložených tvrdení. Podráždený taktikou pána Beamisha, ktorý sa ju zrejme naučil priamo v bitke pri Torres Vedras, sa pán Fotheringay rozhodol pre nezvyčajný rétorický výpad. "No pozrite, pán Beamish", začal pán Fotheringay. "Najprv si musíme na rovinu povedať, čo je to taký zázrak. Zázrak to je niečo, čo by bol úplne proti prírode a čo by niekto mohol urobiť len silou vôle, skrátka niečo, čo by sa inak nemohlo stať, keby to niekto svojou vôľou výslovne nechcel urobiť. Však." "No to hovoríte vy", odvetil pán Beamish. Pán Fotheringay sa obrátil na cyklistu, doteraz mlčiaceho diváka, a dostal od neho súhlas, sprevádzaný arcirozpačitým kašľom a kradmým pohľadom na pána Beamisha. Prítomný hostinský to radšej nekomentoval, ale keď sa pán Fotheringay opäť obrátil na pána Beamisha, jeho oponent celkom nečakane pripustil, že s touto definíciou zázraku možno súhlasiť. "Napríklad", pokračoval pán Fotheringay veľmi povzbudený, "zázrak by sa mohol stať aj tu. Tá petrolejová lampa tam podľa prírodných zákonov by nemohla takto horieť, keby bola hore nohami. Však, pán Beamish." "To hovoríte vy", povedal Beamish. "Čo ty myslíte?" dokončil Fotheringay. "Nechcete povedať, že by mohla, či áno?" "Nie", pripustil pán Beamish neochotne, "to by nemohla." "Dobre", povedal pán Fotheringay. "No a teraz si predstavte, že príde niekto, áno, povedzme napríklad ja, a postaví sa sem, kde stojím, a sústredí všetku svoju vôľu a povie tej lampe, ako to teraz hovorím ja, otoč sa hore nohami, nerozbi sa, áno, a hor ďalej a pozrite." To "pozrite" by povedal asi každý, lebo ono nemožné, ono neuveriteľné mohol vidieť každý na vlastné oči. Lampa tam visela vo vzduchu, leže obrátená a pokojne horela s plameňom pekne k zemi. A bola to tá najhmatateľnejšia, najlampovitejšia lampa, akou nejaká lampa mohla byť. Prozaická, obyčajná, petrolejová lampa v dlhom drakovi. Pán Fotheringay tam stál s vystretým ukazovákom a žmurkal ako človek, ktorý očakáva strašnú ranu. Cyklista, ktorý sedel najbližšie k lampe, sa prehúpol za bar a prikrčil sa. Všetkými prešlo väčšie či menšie trhnutie. Slečna Maybridgeová sa otočila a vykríkla. Pánovi Fotheringayovi unikol zúfalý povzdych. "Nemôžem ju udržať", vyprskol. "Už nie." Zapotácal sa a prevrátená lampa zrazu vzplanula, dopadla na roh barového pultu, odrazila sa od neho, buchla o podlahu a zhasla. Mali šťastie, že mala kovovú nádržku, inak by krčma bola v jednom ohni. Ako prvý sa prihlásil o slovo pán Cox a jeho poznámka, ak opomenieme iné výlevy, vyznela pravdepodobne, že pán Fotheringay je hlupák. Fotheringay zrazu nemal chuť argumentovať ani v takej zásadnej veci.
To, čo sa práve stalo, ho celkom vyviedlo z miery. Diskusia, ktorá nasledovala, preňho nevrhala veľa svetla na záležitosť. Približovala sa výroku pána Coxa nie len významom, ale dôrazom. Všetci sa pustili do Fotheringaya, že robí hlúposti a dali mu jasne najavo, že nie je nič iné ako chuligán a vandal. Jeho mysľou zmietal výchor zmätkov. Bol celkom naklonený s nimi súhlasiť a jeho odpor voči návrhu, aby okamžite opustil miestnosť, bol pozoruhodne chabý. Vyzliekol si kabát, vyzul sa, sadol si na posteľ s rukami vo vreckách a už po 17. raz zopakoval slová svojej obhajoby. Nechcel som, aby sa tá prekliatá vec obratila hore nohami. Keď mu náhle došlo, že práve vo chvíli, keď vyslovil slova tohto príkazu, si podvedome naozaj želal to, čo povedal, a že teraz, keď videl lampu vo vzduchu, cítil, že je na ňom, aby tam zostala trčať, bez toho, aby to mohol nejako jasne dokázať. Nebol nejaký mysliteľ. Inak by sa na hodnú chvíľu zdržal, pritom podvedome si želal, čo ako vieme zahŕňa najtemnejšie zložky slobodného konania. Ale aj tak mu tá myšlienka, hoci trochu v nejasnej podobe, napadla. A odtiaľ, istou logickou cestou, to musím priznať, prišiel k myšlienke overiť túto záležitosť experimentom. Celým svojím odhodlaním ukázal na sviečku na stole a vyzval všetky svoje sily, hoci cítil, že zo seba robí hlupáka. Staň! Kázal. V tej chvíli sa neistota rozplynula. Sviečka sa zdvihla, na krátky okamih visela vo vzduchu a keď sa pán Fotheringay vydesene nadýchol, spadla na toaletný stolík, len tak buchla a zanechala miestnosť v tme, až na dohasínajúci oheň tlejúceho knôtu. Pán Fotheringay chvíľu nehybne sedel v tme. Nakoniec sa to predsa len muselo stať, povedal. Ale naozaj neviem, ako si to mám vysvetliť. Hlboka si vzdychol a hmatal vo vreckách zápalky. Nenašiel žiadne. Vstal a šmátral po stole. Keby som tak mal zápalky, povedal. Siahol do kabáta, ale ani tam žiadne nemal. A vtedy mu došlo, že so zápalkami sa dajú robiť zázraky. Nech je v tejto ruke zápalka hneď, povedal si. Pocítil, ako mu na dlaň dopadlo čosi ľahké a jeho prsty zovreli tenké drievko. Po niekoľkých márnych pokusoch škrtnúť a zapáliť ju zistil, že je to len zápalka bez krabičky. Vyhodil ju a potom mu napadlo, že si vlastne mohol želať, aby sa zapálila. Urobil to tak a v tej chvíli uvidel, ako sa zapálila na dake na toaletnom stolíku. Rýchlo ju schmatol a zápalka zhasla. Vycítiac nové možnosti, zdvihol sviečku a vložil ju späť do svietnika. A teraz ty! Zapáľ sa, áno? Povedal pán Fotheringay a v okamihu sa sviečka rozsvietila a v jej svetle uvidel čiernu dieru v prikryvke na toaletnom stolíku, z ktorej ešte stúpal pruh dymu. Chvíľu sa díval na ňu a chvíľu opäť na plameň sviečky. Potom zdvihol zrak a v zrkadle sa stretol s vlastnými očami. To ticho mu umožnilo na chvíľu ponoriť sa do seba. Tak ako je to s tými zázrakmi naozaj? Povedal napokon svojmu odrazu. Úvahy pána Fotheringaya, ktoré nasledovali, boli naozaj vytrvalé, ale trochu zmetené. Pokiaľ sa mohol presvedčiť, išlo v jeho prípade o operáciu čistej vôle. Jeho posledná skúsenosť ho však odradila od akýchkoľvek ďalších experimentov, aspoň dovtedy, kým si ich nebude môcť dôkladnejšie premyslieť. Napriek tomu svojou vôľou zdvihol list papiera, prinútil pohár s čistou vodou zmeniť farbu na ružovú a potom na zelenú, potom vytvoril hada, ktorého nechal zázračne zmiznúť a vyčaroval novú zubnú kefku. Niekedy okolo polnoci dospel k poznaniu, že sila jeho vôle musí byť obzvlášť mocná a zvláštna, o čom mal už matné tušenie, len mu chýbalo overenie. Počiatočný údiv a zmätok z objavu teraz vystriedala hrdosť na dôkaz vlastnej výnimočnosti a nejasná predstava výhod, ktoré z toho môžu plynúť. Uvedomil si, že hodiny na kostole odbíjajú jednu a keďže si nemyslel, že by sa mohol so svojou každodennou úlohou u Gomšota vysporiadať pomocou zázraku,
Rozhodol sa odobrať a bez ďalšieho odkladu ísť spať. A keď zápasil s košeľou a nevedel si ju prehodiť cez hlavu, v hlave mu skrsol geniálny nápad. Nechaj ma v posteli, povedal si a cítil, že je to tak. Vyzlečeného, opravil sa a keďže ho predstieradlo chladilo, narýchlo dodal a v mojej nočnej košeli, áno, v mojej krásnej vlnenej nočnej košeli. Škodoradostne sa pousmial znamenitým uspokojením. A teraz ma nechaj hneď zaspať. Zobudil sa o zvyčajnej hodine a počas celých raňajok uvažoval, či jeho nočné zážitky neboli predsa len nejakým mimoriadne živým snom. Nakoniec sa predsa len opäť odhodlal k opatrným experimentom. Na raňajky si napríklad dal 3 vajíčka. 2 od domácej, dobré, ale predsa len také kupované, a 1 chutné, čerstvo znesené husacie, ktoré bolo uvarené a naservírované jeho mimoriadnou vôľou. Do práce sa vydal v stave hlbokého, ale starostlivo skrývaného rozrušenia a na 3. vajíčko si spomenul, až keď ho domáca spomenula v ten večer. Celý deň sa kvôli tomuto zdrvujúcemu seba poznaniu nemohol sústrediť na prácu, ale nespôsobil si tým žiadne nepríjemnosti, pretože všetko zázračne dohnal za posledných 10 minút. Ako deň plynul a jeho nálada sa menila, údiv vystriedala radosť, hoci nepríjemná spomienka na to, ako ho odviedli z dlhého draka, ešte stále pretrvávala a hoci pokrútené chýry, ktoré sa dostali až k jeho kolegom, viedli k tomu, že chodil po špičkách, zrejme bude musieť byť opatrnejší, keď na budúce bude dvíhať niečo krehké, ale inak jeho dar sľuboval čoraz viac, keď nad tým premýšľal. Rozhodol sa, že okrem iného rozmnoží svoje osobné bohatstvo rafinovanými, tvorivými činmi. Zhmotnil nádherné diamantové manžetové gombíky, ale potom ich rýchlo opäť odčaroval, pretože mladý Gomšot zamieril cez účtovnú miestnosť k svojmu stolu. Obával sa, že mladý Gomšot by sa mohol čudovať, ako k ním prišiel. Bolo mu jasné, že dar si vyžaduje opatrnosť a starostlivé používanie. Ale pokiaľ mohol súdiť, jeho zvládnutie nemohlo byť oveľa ťažšie, ako keď sa učil jazdiť na bicykli. Bolo to pravdepodobne toto prirovnanie, ale navyše aj pocit, že by sa mu v dlhom drakovi aj tak nedostalo žiadneho vrelého privítania, viedlo po večeri na polnú cestu za plynárňou, kde chcel v súkromí skúšať niekoľko zázrakov. Jeho pokusom chýbala originalita, pretože okrem sily vôle nebol pán Fotheringay nejako výnimočný. Napadli ho zázraky s Mojžišovou palicou, ale noc bola dosť tmavá a nie práve najvhodnejšia na to, aby udržala na úzde množstvo veľkých divotvorných hadov. Potom si spomenul na dej Tannhäusera, ktorý si raz prečítal na zadnej strane programu. Pripadalo mu to nesmierne príťažlivé a neškodné. Zapichol svoju vychádzkovú palicu, krásnu tonkinu, do trávy vedľa chodníka a nechal rozkvitnúť suchú palicu. V okamihu sa vzduch naplnil vôňou ruží a zrtnutím zápalky na vlastné oči videl, že sa mu naozaj podaril ten krásny zázrak. Jeho schopnosť prerušili blížiace sa kroky. V obave, že jeho talent to predčasne odhalí, narýchlo oslovil kvitnúcu palicu. Späť! Chcel samozrejme povedať premeň sa späť, lenže sa pomýlil. Palica sa značnou rýchlosťou rozbehla dozadu a hneď na to sa ozval rozhnevaný hlas nadávky príchodiaceho. Po kom to hádžeš palice, tej vandál? Kričal. Trafil si ma do olene! Prepáč, kamarát, povedal Fotheringay a uvedomil si, aké je to márne vysvetlenie a nervózne sa chytil za fúzy. Uvidel pána Fincha, jedného z 3 policajtov v Immeringu, ako mierí priamo k nemu. Ako ste to mysleli? Strážnik sa spýtal. Aha, to ste vy, že áno. Ten pán, čo včera rozbil lampu v dlhom drakovi. V žiadnom prípade som to tak nemyslel, povedal pán Fotheringay. Vôbec nie. Tak prečo ste to spravili? Ale len tak, naozaj. Len tak. A vy neviete, že to s tou palicou bolí? Prečo ste to urobili, čo? V tej chvíli si pán Fotheringay nemohol uvedomiť, prečo to vlastne urobil. Zdalo sa, že mlčanie pána Fincha ho len rozčuluje. Napadli ste policajný orgán, mladý muž. Tak to je to teraz.
Počúvajte, pán Finch, povedal pán Fotheringay urazený a rozpačitý zároveň. Je mi to strašne ľúto. Ja som tu vlastne... Čo vlastne? Nenapadla ho iná možnosť, ako povedať pravdu. Vlastne som sa tu pokúšal o zázrak. Snažil sa to povedať tým najzjavnejším možným spôsobom, ale nech robil, čo robil, nefungovalo to. Pokúšal? Tak počúvajte, nevykecávajte mi tu. Pokúšal o zázrak. Vy a zázrak. To je dobre, práve vy, chlap, čo neverí na zázraky. Len robíte svoje hlúpe kúzelnícke triky. To je všetko. Takže poviem vám, čo... Ale pán Fotheringay sa nikdy nedozvedel, čo mu pán Winch chcel povedať. Uvedomil si, že svoje vzácne tajomstvo vydal v plén všetkým nebeským vetrom. Prudká vlna podráždenia ho vyprovokovala k činu. Ostro a zúrivo sa obrátil na strážnika. Tak, povedal. Teraz už mám dosť. Mám toho dosť. Tak vám ukážem hlúpy kúzelnícky trik. Choďte do čerta! Hneď! A zostal sám. V tú noc už pán Fotheringay nerobil žiadne zázraky a ani sa veľmi nepýtal, čo sa stalo s jeho kvitnúcou palicou. Vrátil sa do mesta, vystrašený a tichý, a odišiel do svojej spálne. Bože, povedal si, aký mocný dar mám, strašne mocný, veď ja som ani nechcel toľko spraviť, to naozaj nie. Zaujímalo by ma, aké je to v tom pekle. Sadol si na posteľ a vyzul si topánky. V hlave sa mu zrodila šťastná myšlienka, že preloží strážnika do San Francisca a potom bez akéhokoľvek zásahu do normálnej príčinnosti vliezol triezvy pod prikrývku. V noci sa mu snívalo o hneve strážnika Wincha. Ráno sa potom Fotheringay dozvedel dve zaujímavé zvesti. Poprvé, niekto zasadil krásnu popínavú ružu vo vile pána Gomshota seniora na Lalborough Road a po druhé, prehľadali rieku až po Rowlingov mlyn a hľadali strážmajstra Wincha. Celý deň bol pán Fotheringay zamyslený a duchom neprítomný a nepodaril sa žiadny zázrak, okrem istej opatrnosti, pokiaľ ide o Wincha, a zázračného a presného dokončenia všetkých prác napriek zmeteným myšlienkam, ktoré sa mu rojili v hlave ako v úli. Mnohým ľuďom nechýbala jeho namyslenosť a krotkosť a dokonca sa stal terčom vtipov. Väčšinou ho však zamestnávali myšlienky na Wincha. V nedeľu večer išiel do kostola a zvláštnou zhodou okolností kázal práve tento deň pán Medditch, ktorý sa trochu zaujímal o okultizmus, o téme vecí, ktoré nie sú celkom v súlade s prírodnými zákonmi. Pán Medditch sa v tejto súvislosti vyjadril, že je to veľmi dôležité. Fotheringay bol dosť nepravidelným návštevníkom kostola, ale jeho zvyk pochybovať o všetkom, o ktorom sme sa už zmienili, bol teraz v mnohých ohľadoch značne otrasený. Téma kázne vrhla úplne nové svetlo na jeho novo objavený talent a on sa zrazu rozhodol, že hneď po bohoslúžbe sa poradí s pánom Medditchom. Hneď ako sa k tomu odhodlal, zamyslel sa, prečo to neurobil už dávnejšie. Pán Medditch, štíhly, nervózny muž s nápadne dlhým chrbtom a krkom, bol polichotený žiadosťou o súkromný rozhovor od mladého muža, ktorého vlažnosť vo viere bola v meste až príliš známa. Po nevyhnutných okolnostiach zaviedol pána Fotheringaya do pracovne na fare, priliehajúcu ku kostolu, usadil ho tam so všetkým pohodlím, umiestnil pred plápolajúci oheň v krbe, tieň jeho nôh sa klenul na protiľahlej stene ako rodský kolos a požiadal pána Fotheringaya, aby predniesol svoju záležitosť. Pán Fotheringay bol spočiatku trochu v rozpakoch a nevedel, ako to má urobiť. Možno mi nebudete veriť, pán Medditch, že ne... A tak ďalej. Trvalo mu to hodnú chvíľku. Nakoniec sa uchýlil k otázke a spýtal sa pána Medditcha na jeho názor na zázraky. Pán Medditch sa nedostal ďalej ako k mimoriadne obozretnému keď ho pán Fotheringay opäť prerušil. Zdá sa, že neveríte, že som celkom obyčajný človek. Zdá sa, že neveríte, že celkom obyčajný človek, ako napríklad ja, by napríklad, ako tu sedím, mohol mať v sebe nejaké také toto,
čím by mohol robiť veci len tak, čisto z vlastnej vôle. Však. Je to samozrejme možné, povedal pán Mejdič. Niečo také samozrejme musí byť možné. Keby som sa mohol odvážiť a skúsiť tu niečo vykonať, možno vám to nejakým spôsobom ukázať, povedal pán Fotheringay. Dajme tomu tá malá tabatierka na stole, áno? Chcel by som len vedieť, či to, čo sa chystám urobiť, je zázrak alebo nie. 1 minútu, pán Mejdič. Prosím, len 1 minútu. Uškrnul sa, ukázal na tabatierku a povedal. Nech je z nej váza s fialkami. Tabatierka urobila, čo jej povedal. Pán Mejdič sa pri tej zmene prudko trhol, zostal stáť a pozeral z divotvorcu na vázu a späť. Nepovedal nič. Potom sa odvážil nakloniť sa nad stôl a privoňať si k fialkám. Boli čerstvo natrhané a prvotriedne. Potom obrátil oči späť k pánovi Fotheringayovi. Ako ste to urobili? Spýtal sa. Pán Fotheringay si pretrel fúzy. Jednoducho som to povedala, bolo. Je to zázrak alebo čierna mágia, alebo čo? A čo si vlastne myslíte, že sa mi deje? Na to som sa vás vlastne prišiel spýtať. No, je to celkom výnimočné. No a pred týždňom som ešte nemal ani potuchy, že by som to dokázal. Ako povedzme vy. Prišlo to zrazu. Niečo sa muselo stať s mojou vôľou. Počítam, tak to chápem. Bolo to len to? Alebo dokážete aj iné podobné veci? Prvá to sa vie, povedal pán Fotheringay. Čokoľvek. Zamyslel sa a zrazu si spomenul na trik, ktorý kedysi videl niekde na javisku. Pozor, ukázal prstom. Nech sa zmení na misku plnú rýb. Nie tieto. Premeň sa na takéto sklenené a zlaté rybky nech v tom plávajú. Teraz je to dobré. Tak čo poviete, pán Mejdič? To je ohromné. To je neuveriteľné. Buď ste mimoriadne, ale nie. Urobím z toho, čo budete chcieť, povedal pán Fotheringay. Na čo si spomeniete? Pozrite sa sem. Nech je z toho holub, áno? V okamihu sa po miestnosti preletel modrastý holub a pán Mejdič sa prikrčil vždy, keď preletel okolo. Prestaň, hovorím, prestaň! Pán Fotheringay prikázal a holub zostal nehybne visieť vo vzduchu. Možno by som ho mohol znovu premeniť na tú vázu s kvetmi, povedal pán Fotheringay, presunul holuba späť na stôl a vykonal zázrak. Ale teraz si asi budete chcieť napchať, však, povedal a zrekonštruoval vázu späť do pôvodnej tabatierky. Pán Mejdič sledoval všetky tieto premeny s akýmsi zbožným tichom. Pozeral na pána Fotheringaya a napokon sa ujal slova. Tak, vložil všetky svoje pocity do jedného slova. No a potom to môžem lepšie vysvetliť, prečo som za vami vlastne prišiel, povedal pán Fotheringay a začal dlhé rozvláčne rozprávanie o svojich zvláštnych zážitkoch, rozprávanie začínajúce príhodou s lampou v dlhom drakovi a komplikovanými ústnymi narážkami na istého vinča. Hrdosť na predchádzajúci úžas pána Mejdidža ho postupne opúšťala. Opäť sa stával obyčajným, všedným pánom Fotheringayom. Pán Mejdič pozorne počúval, tabatierka v ruke, a tiež jeho chovanie sa behom vyprávania menilo. Zrazu, práve keď pán Fotheringay opisoval zázrak 3. vajíčka na raňajky, kňaz ho prerušil s vystrtou, trasúcou sa rukou. Je to možné, povedal. Dá sa tomu veriť. Je to samozrejme zarážajúce, ale veľa toho vysvetľuje. Moc robiť zázraky je dar, zvláštny talent, niečo ako genialita alebo jasnovidectvo. Až doposiaľ ním boli navštívení ľudia len zriedkavo a boli to len výnimoční ľudia. V tomto prípade však vždy ma udivovali zázraky Mohameda, zázraky jogínov alebo zázraky Madame Blavackej. Ale v skutočnosti je to celkom jednoduché. Áno, je to dar. Ako krásne potvrdzuje závery takej veľkej mysle, takého veľkého mysliteľa. Pán Mejdič stíšil hlas. Ako jeho milosť vojvoda z Argil.
Prenikáme tu k niektorým elementárnym zákonom, hĺbším ako sú bežné prírodné zákony. Áno, pokračujte. Pán Fotheringay potom pokračoval v rozprávaní o nehode so strážnikom Winchom a pán Maydige, teraz už neohrozený a nebojácny, začal rozprávať, rozhadzovať rukami a vykrikovať úžasom. To ma znepokojilo najviac, vysvetľoval pán Fotheringay. Asi aj v tomto smere potrebujem radu. Je teraz, viete, v San Francisku. Ani neviem, kde to je, ale v každom prípade je to pre nás oboch nepríjemné. Však, pán Maydige, myslím, že strážmajster vôbec nechápe, čo sa s ním deje. Asi je vystrašený a on musí byť otrávený. Viem, že sa na mňa chystá. Budem na ňo čakať. Stále sa sem snaží dostať. Vraciam ho naspäť zázrakom. Za každým, keď si na to spomeniem o niekoľko hodín. No on je, viete, on nebude môcť prísť na to, čo sa mu deje. Toho budeš rať asi najviac. Navyše, ak si za každým kúpi nový lístok, bude ho to stať veľa peňazí. Urobil som preňho všetko, čo som mohol, ale on ma, myslím, nikdy nepochopí. Potom mi napadlo, že by mohol mať spálenú uniformu, viete, ak je peklo naozaj také, ako sa hovorí, a som si istý, že by ho v San Francisku zatkli. Tak som mu samozrejme hneď, ako mi napadlo, prikázal nový oblek. Lenže aj tak som to tak nejak zamotal. Pán Maydige sa tváril vážne. Zamotané. Áno, nie je to ľahké. A ako to ukončiť? Jeho slová boli rozvláčne, nerozhodné. Ale nechajme na chvíľu Wincha a porozprávajme sa o podstatných veciach. Nemyslím si, že ide o čiernu mágiu alebo niečo podobné. Nemyslím si, že je na tom niečo zločinné. Vôbec nie. Vôbec nič, pokiaľ nezatajujete nejakú inú skutočnosť. Nie, sú to zázraky. Čisté zázraky a zázraky, ak to môžem povedať, toho najvyššieho druhu. Prechádzal hore dolu, po koberci pred krbom, rozpažoval ruky a pán Fotheringay medzi tým sedel za stolom, bradu v dlaniach a trápil sa. Po poriadku, nechápem, ako si mám s tým Winchom poradiť, povedal. Dar robiť zázraky, jednoznačne mocný dar, povedal pán Maydige. Pomôže vám vyriešiť veci s Winchom, nebojte sa. Milý pane, ste veľmi dôležitá osoba s úžasnými možnosťami. Napríklad ako svedok. A vôbec, čo všetko by ste mohli urobiť? Áno, aj ja som o niektorých veciach premýšľal, povedal pán Fotheringay. Je to len, niekedy to vyjde trochu chaoticky. Videli ste tie prvé rybičky, či nie? Úplne zlá miska a úplne zlé rybky. Tak som si myslel, že by som sa mal s niekým poradiť. To je správna cesta, odpovedal pán Maydige. Cesta absolútne správna. Odmlčal sa a pozrel na pána Fotheringaya. Je to vlastne úplne neobmedzený dar. V skutočnosti by sme mali otestovať vaše schopnosti, aby sme zistili, či sú všetky také, ako sa zdajú byť. A tak, nech sa to zdá akokoľvek neuveriteľné, v pracovni domu za kongregačným stolom kostola v ten nedeľný večer 10. novembra 1896 pán Fotheringay, povzbudený a vedený pánom Maydigom, začal konať zázraky. Nech čitateľ venuje osobitú pozornosť uvedenému dátumu. Bude namietať, alebo pravdepodobne už namietal, že určité aspekty tohto príbehu sú nepravdepodobné, že ak by sa skutočne stala niektorá z vecí, ktoré tu už boli opísané, boli by noviny plné už pred rokom. A detaily, ktoré budú v zápäti rozpovedané, bude pre čitateľa mimoriadne ťažké prijať, pretože mimo iného obsahujú záver, že on, prípadne ona, ak je to čitateľ alebo čitateľka, by musel práve zomrieť násilnou a bezprecedentnou smrťou. Ale aj v ďalšom príbehu, aj tento nadobudne na jasnosti a hodnovernosti, ako všetci rozumní a súdni čitatelia uznajú. Ešte sme však nedošli na koniec príbehu a sme sotva za polovicou cesty. Takže na začiatku boli zázraky, ktoré pán Fotheringay vykonal. Boli to len malé zázraky, malé žartíky s hrnčekmi a nábytkom v salóne, rovnako krotké ako zázraky teozofov, ale aj tie prijímal jeho spoločník s bázňou a úctou.
Pán Fotheringay by sa najradšej pustil do riešenia tej záležitosti s pánom Winchom, ale pán Mandage mu to nedovolil. Keď však urobili asi tucet takých domácich kúziel, ich sebavedomie stúplo, ich predstavivosť očividne rástla a rástli aj ich chúťky. Prvý väčší podnik bol výsledkom hladu a tiež trochu nedostatočnej starostlivosti pani Minkyovej, novej gazdinej pána Mandagea. Tabula, ku ktorej pozval farár pána Fotheringaya, nebola ani zďaleka dostatočne lákavá a vyberaná pre dvoch takých usilovných divotvorcov, akými boli. Napriek tomu si k nej sadli a pán Mandage sa trápil skôr smútkom než hnevom nad nedostatkami svojej gazdinej, keď sa pánovi Fotheringayovi zazdalo, že jeho príležitosť práve prišla. Čo si myslíte, pán Mandage, povedal, keby som sa osmelil pozvať ja vás, tak by som... Ale pán Fotheringay, samozrejme, že môžete. Mňa samozrejme vôbec nenapadlo. Pán Fotheringay len mávol rukou. Čo si dáme? Povedal veľmi srdečne a potom, ako pán Mandage prikázal, sa výrazne opravilo menu na ich spoločnú večeru. No, čo sa týka mňa, povedal prezerajúci lahôdky pred pánom Mandageom, vždy som mal rád takú tú pintu portera a waleský rezeň a tak si dám práve to. Burgundské to pre mňa nie je. A v tej chvíli sa na jeho žiadosť objavilo čierne pivo a waleský vyprážaný syr. Pri tejto večeri spolu sedeli dlho a rozprávali sa ako rovný s rovným, ako si to pán Fotheringay s radostným prekvapením a zadosti učinením uvedomil o všetkých zázrakoch, ktoré by mohli urobiť. Mimochodom, pán Mandage, povedal pán Fotheringay, možno by som vám mohol byť nápomocný, ako v domácnosti, viete? Celkom vám nerozumiem, povedal pán Mandage a nalieval si pohár zázračne naservírovaného burgundského. Pán Fotheringay si z tabule pred sebou naservíroval ďalšiu porciu waleskej syrovej pochúťky a odkrojil si poriadne sústo. Tak ma napadlo, povedal, že by som možno mohol urobiť nejaký zázrak s pani Minkyovou, aby sa trochu zlepšila. Pán Mandage položil pohár a v jeho tvári sa objavili pochybnosti. Ona je strašne nerada, keď sa jej do toho niekto mieša, viete, pán Fotheringay. A potom je vlastne 11 hodín a ona už, myslím, musí byť v posteli a spať. Myslíte si, že by... Pán Fotheringay zvážil tieto námietky. No už, prečo by sa nemohla zlepšiť v spánku? Pán Mandage mal voči tejto myšlienke ešte nejaké námietky, ale po chvíli kapituloval. Pán Fotheringay vydal príslušný príkaz a obaja muži pokračovali v hostine. Pán Mandage sa so širokým úsmevom rozplýval nad zmenami, ktoré si od zajtrajšieho dňa sľuboval od svojej gazdinej a s optimizmom, ktorý sa aj navečeranému pánovi Fotheringayovi zdal byť trochu vynútený a násilný, došlo neskôr k zmetenému hluku. Očami si vymenili nemú otázku a pán Mandage narýchlo odišiel z miestnosti. Pán Fotheringay počul, ako volá na svoju gazdinu a ako za ňou išiel po schodoch. O chvíľu bol kňaz späť, pružným krokom a žiariacou tvárou. Nádhera, zvolal, a dojemné, nesmierne dojemné. Opäť začal prechádzať hore-dole pred krbom. Pokánie, mimoriadne dojemná spoveď kajúcnice. Chudera stará, zrejme sa hneď postavila. Zobudila sa a vstala len preto, aby mohla rozbiť fľašu alkoholu, ktorú mala schovanú v kufri a priznať sa k nej. Ale otvára nám to tie najúžasnejšie možné perspektívy možností. Ak sa nám podarila táto zázračná zmena aj u nej, predpokladám, že to funguje do nekonečna, povedal pán Fotheringay. Áno, keby to bol ten Winch, absolútne neobmedzenie. Z predsiene pred chrbom nad problémom Winch len mávol rukou. Pán Mandage rozvíjal sériu úžasných plánov, ktoré vymýšľal za pochodu jeden za druhým. Tieto plány však nie sú pre príbeh podstatné.
Bude stačiť povedať, že boli preniknuté duchom nekonečnej dobročinnosti, takej dobročinnosti, aká prichádza po dobrom jedle. Stačí tiež povedať, že sa nejako nezaoberali problémom vinč. A netreba sa pozastaviť nad tým, že do akej miery došiel tento program naplneniu. Zmeny, ktoré priniesol, boli ohromujúce. Polnoc našla pána Mejdidža a pána Fotheringheya, ako odhodlane pochodujú po mrazivom trhovisku pod tichým mesiacom v extáze divotvornosti. Pán Mejdidž sa rozťahoval a gestikuloval, menší pán Fotheringhay celý oduševnený, zďaleka už nie v rozpakoch nad jeho duševnou veľkosťou. Napravili každého opilca, na ktorom sa dokázali dohodnúť, premenili všetko pivo a liehoviny na vodu. V tomto momente bol pán Fotheringhay prehlasovaný pánom Mejdidžom. Ďalej vysušili filderové močiare, zlepšili pôdu na vrchu pri strome a vyliečili farárovú bradavicu. A chystali sa zistiť, čo by sa dalo urobiť s poškodeným mólom pri južnom moste. Tá dedina, lapal pán Mejdidž potichu, bude zajtra úplne iná. A ako budú všetci prekvapení, akí vďační. Hodiny na veži práve odbíjali 3. Ach bože, povedal pán Fotheringhay. Už sú 3, musím ísť domov. O 8 musím byť v práci. A potom pani Vimišová. Ale veď sme ešte len začali, povedal pán Mejdidž plný sladkého pocitu neobmedzenej moci. Sotva sme začali. Pomyslite na to, čo dobré sme už urobili. Keď sa ľudia prebudia. Ale, začal pán Fotheringhay. Pán Mejdidž ho náhle chytil za ruku. Oči sa mu divo rozžiarili. Drahý môj, povedal, nie je sa kam ponáhľať. Pozrite. Ukázal na mesiac v zenite. Jošua. Jošua? Pán Fotheringhay povedal. Jošua, povedal pán Mejdidž. Prečo nie? Zastavte ho, ako to urobil on. Pán Fotheringhay sa pozrel na mesiac. To je trochu priveľa, povedal po chvíli. A prečo? Samozrejme, že mesiac nezastavíte. Zastavíte len rotáciu Zeme, viete. Čas sa zastaví. Nebudeme robiť nič zlé. Aha, povedal pán Fotheringhay. Dobre, vzdychol si. Skúsim to, tak teda pozor. Zapol si sako a s takou vernosťou sa obrátil na svoju domovskú planétu, ako sa len odvážil. Hej! Prestaň sa láskavo krútiť, dobre? V zápäti sa rútil vzduchom rýchlosťou niekoľkých desiatok kilometrov za minútu. Napriek nespočetným kruhom, ktoré každú sekundu obkresľoval, neprestával myslieť, pretože myšlienka je úžasná vec. Niekedy je pomalá ako tečúca voda, inokedy rýchla ako blesk. Myslel a želal si v okamihu. Nech som hneď dole živý a zdravý. Nech sa stane čokoľvek iné, len nech som tu dole živý a zdravý. Prijal si to v pravý čas, lebo šaty na jeho tele horúce od prúdu sa začali zadymovať. Pristal s tvrdým, ale nie nebezpečným dopadom na niečo, čo vyzeralo ako hora čerstvo zoranej zeme. Hromada kovu a múriva, nápadne podobná kostolnej veži uprostred trhoviska, pristála neďaleko neho. Odrazila sa ponad neho do výšky, rozletela sa na tehly a múrivo, ktoré leteli ako vybuchujúca bomba. Prefrčala nad ním krava, narazila do jedného z väčších kusov múriva a praskla ako vajce. Ozval sa rachot, proti ktorému sa aj tie najmohutnejšie explózie, aké kedy v živote počul, zdali byť len šuchotom padajúceho prachu. A po ňom nasledovala celá séria menších výbuchov. Nesmierny výchor burácal zemou aj nebesami, takže sotva mohol zdvihnúť hlavu a uistiť sa, že tie vlajúce vlasy stále ešte patria jemu. Pane na nebesiach! Pán Fotheringhay sa nadýchol, sotva bol schopný dostať zo seba slová v tej výchrici. To som mal na mále, čo sa to stalo? Vietor a búrka a pred chvíľou bola taká krásna noc. To ten Mejdidž ma do toho dostal. Aká výchrica! Ak budem robiť také hlúposti, ešte ma to dostane do poriadnych problémov. A kde je vlastne Mejdidž? To je ale paseka. Rozhliadol sa okolo seba, pokiaľ mu to jeho vlajúca bunda dovoľovala. Okolo to vyzeralo naozaj veľmi čudne. Nebo by bolo v poriadku, povedal pán Fotheringhay, lenže to je asi jediná vec, ktorá je ešte v poriadku. A dokonca aj tamto vyzerá, ako by sa strhla strašná búrka.
ale mesiac je stále viditeľný. Presne taký, ako bol pred chvíľou. Jasný ako poludne, ale zvyšok... Kde je dedina? Kde je všetko? A čo na zemi vyvolalo tú búrku? Neželal som si žiadny vietor. Márne sa pán Fotheringay pokúšal postaviť na nohy a po neúspešnom pokuse ostal na všetkých štyroch bezpečne na zemi. Skúmal na závetiernej strane krajinu zaliatu mesačným svetlom a šable mu lietali nad hlavou. Muselo sa tu stať niečo veľmi vážne, povedal si pán Fotheringay. Ale čo to mohlo byť, to vie len Boh. Široko ďaleko nebolo žiadnej žiare a cez oblaky prachu hnaných výchricov nevidel nič než zmes hliny a hromady chaotických trosiek. Žiadne stromy, žiadne domy, žiadny známy obraz, len devastácia a zničenie, ponárajúce sa do tmy pod víriacimi stĺpmi a zástavami prachu za bleskou a rachotu hromov rýchlo sa ženúcej búrky. Blízko neho v jasnom svetle stálo niečo, čo kedysi mohlo byť majestátnym Brestom, hromada črepí zmietaných na hromadu, konáre a kmeň a potom nejaká hromada pokrútených nosníkov. Až príliš zjavne to bol viadukt, sa dívala z hromady trosiek. Keď totiž pán Fotheringay zastavil rotáciu pevnej časti planéty, neprijal žiadne opatrenia, pokiaľ ide o rôzne príslušenstvo na jej povrchu. Zem sa otáčala tak rýchlo, že jej povrch v oblasti rovníka sa pohyboval rýchlosťou viac ako 1000 míľ za hodinu, dokonca aj v našich zemepisných šírkach ešte stále viac ako polovicou tejto rýchlosti. Takže dedina a pán Mejditch a pán Fotheringay a všetko na svete bolo vrhnuté dopredu rýchlosťou asi 600 metrov za sekundu, teda oveľa rýchlejšie, ako keby to bolo vystrelené z dela. A všetci ľudia, každý živý tvor, každý dom a každý strom, celý svet, ako ho poznáme, bol takto zmietnutý a úplne zničený. Tak sa to stalo. Toto všetko však pán Fotheringay nedokázal naplno zhodnotiť. Uvedomil si však, že jeho zázrak sa nepodaril a s týmto poznaním prišla veľká nechuť ku všetkým zázrakom. Teraz sa nachádzal v temnote, pretože obloha sa zatiahla, mraky zakryli mesiac, ktorý predtým na okamih zahliadol a vzduch bol naplnený prívalom zvierajúcich a zmietajúcich sa mračien. Hukot vetrov a vôd naplnil nebo i zem a keď v tom sa mu pod ochranou jeho ruky podarilo vidieť cez prach a dážď a krupobytie proti výchrici, v hre bleskov obrovskú vodnú stenu, ktorá sa k nemu rútila. Mejditch! Pán Fotheringay zakričal slabým hlasom v búrke živlov. Kde ste, Mejditch? Zastav sa! Zakričal vtedy na valiacu sa vodu. Preboha, prestaň! Počkaj chvíľu, áno? Povedal potom bleskom a hromom. Len chvíľu počkajte, prosím, kým sa trochu spamätám. Čo teraz? Povedal. Čo mám robiť? Pane Bože, keby tu bol aspoň Mejditch? Lamentoval. Už viem, povedal po chvíli pán Fotheringay. Len aby som to pre Boha povedal tentoraz správne. Zostal stáť na všetkých štyroch, vspieral sa proti vetru a dával poriadny pozor na to, aby bolo všetko povedané tak, ako má byť. Tak, povedal, nech sa nestane nič z toho, čo si teraz želám, kým nepoviem teraz. Preboha, predtým som na to nepomyslel. Zvýšil svoj slabý hlas proti výchrici, kričal stále viac a viac, márne namáhajúc, aby sa počul. Tak teraz pozor, áno? A pozor na to, čo som práve povedal. Predovšetkým, keď to všetko dopoviem, nech stratím silu robiť zázraky. Nech mám rovnako silnú vôľu ako ktokoľvek iný a aby tieto nebezpečné zázraky prestali. Nechcem s nimi mať už nič spoločné, kiež by som s tým nikdy nezačal. Nechcem ich. Takže to je predovšetkým, áno? Po druhé, nech je všetko tak, než sa tá prekliatá lampa obrátila hore nohami. Dobre? Je to veľká práca, ale je to aj posledná práca. Dobre? Už žiadne zázraky. Všetko tak, ako to bolo. Ja späť v dlhom drakovi, tesne predtým, ako som vypil to malé pivo. Takže to je všetko. Zaboril prsty do hliny a zavrel oči a povedal: Teraz! Všetko zrazu stíchlo. Všimol si, že opäť stojí v spriamene. To hovoríte vy, povedal nejaký hlas. Otvoril oči.
Bol vo výčape dlhého draka a dohadoval sa o zázraku s Toddym Beamishom. Mal nejasný pocit, že zabúda na čosi veľké, ale ten pocit sa v okamihu rozplynul. Ako viete, okrem toho, že stratil schopnosť robiť zázraky, sa všetko vrátilo ako bolo predtým, dokonca aj jeho myseľ a pamäť boli v rovnakom stave ako predtým, než sa tento príbeh vôbec začal. Takže nevedel absolútne nič o tom, o čom sme hovorili a nevie o tom nič dodnes. A okrem toho ešte stále neverí, že by nejaké zázraky boli možné. Hovorím vám, že zázraky, aby som to povedal presne, sa jednoducho nemôžu stať, povedal. Nech si myslíte čokoľvek a som ochotný to dokázať a to hneď. To hovoríte vy, povedal Toddy Beamish a pokračoval. Ale dokážte, či to dokážete dokázať. No pozrite sa, pán Beamish, povedal pán Fotheringay. Najskôr si musíme ujasniť, čo je to zázrak. Zázrak, to je niečo, čo by bolo úplne v rozpore s prírodou a čo by niekto mohol použiť len silou vôle.